Čaute, volám sa Katarína a žijem v Melbourne. Som prišla do Austrálie v roku 2000 do Sydney študovať a chcela by som každému odporučiť. Vtedy v tých časoch ešte nebolo také premakané prísť do cudzej krajiny, ale v tejto dobe sú dobrí ľudia, ktorí vedia zorganizovať všetko od začiatku do konca, váš celý študijný pobyt, aby ste sa vedeli čím viac naučiť v zahraničí a uplatniť svoje schopnosti doma alebo ostať v krajine, kde študujete. Jednu firmu by som vedela veľmi odporúčiť, volá sa Study Planet. Ľudia, čo tam pracujú, to zažili sami na svojej koži, aké sú tie skúsenosti mladého človeka, ktorý chce ísť študovať a nazbierať skúsenosti v zahraničí. Takže viem odporúčiť z vlastnej skúsenosti tiež Study Planet. Obráťte sa na nich, ak máte záujem ísť študovať. A určite vám to niečo dá, obohatí život. Ďakujem.